Veterina inak. Podcast, ktorý ťa naučí rozumieť tvojmu chlpatému miláčikovi. Veterina inak, nová časť, dropnutá. Inak my dropujeme strašne skoro ráno. Hej. Ja pozerám čísla a ľudia to normálne, že ráno, ja to dám 5:30, keď vstávam do rádia. A ľudia to už počúvajú takto skoro ráno. Tak ak ste tí ranostají, tak vás pozdravujeme. Ak ste chrbtičiari, tak dnes budete mať tému, lebo ideme na to. Áno. Máme tu hostia zase. No je tu hostka, ktorá zostala s nami. Mám tu úžasnú moju kolegynku, kamarátku, veterinárnu lekárku Evku Ďurajkovú, veterinárna lekárka so špecializáciou neurológia. Evi, prosím ťa, ty si už niečo o sebe hovorila v prvej časti. A ty si hovorila, že ako strašne ťa fascinuje tá neurológia, prečo si chcela byť veterinárku ako tako, ale prosím ťa, jak si sa dostala, že k tej neurológii? Akože, lebo ja mám super príhodu ešte, poviem. Mala som raz jednu taký ako pohovor s novou absolventkou a chcela pracovať a chcela operovať. Ona hneď sa videla po škole, že ona bude operovať a že čo budete operovať, že ona bude robiť ortopédiu. Že bude operovať ortopédiu. A ja, že a čo ste už operovali? Kastrovala som kocúra. Ale a nejako sa začať musí. Jasné. Ale nie, mileniálka. Lebo teraz... Mala veľmi dlhé nechty na to, že vlastne chcela operovať. Ja viem, že sa pýtali slečny, že prečo chce byť na sociálnych sieťach a povedala, že dala status, ktorý mal 100 lajkov, takže to vie robiť. No tak nejak to vyzeralo. Ale vieš, akože všetkých tak hneď fascinuje, že idem operovať a rezať a že prečo tá neurológia? Ináč, ahojte. Čau. A som rada, že som tu zase. A čo sa týka neurológie, no to bolo je to taký zaujímavý príbeh podľa mňa, lebo keď som išla na veterínu, na univerzitu, tak som si hovorila, že buď pôjdem nejakou neurologickou cestou, ale ani som nevedela, čo to znamená. Čiže proste hovorila som si, že znie to ťažko, že môžem ísť do toho. Tých je málo. Hej. Alebo že pôjdem nejaké... Tí to nezvládajú. Nejaké formy exotov, že jednoducho pôjdem robiť dozo alebo takto. Chcela si byť výnimočná, skrátka. Išla som, ako išli tie roky, čiže na univerzite som si tak hovorila, že no vlastne neurológii sa vôbec nevenujeme na škole, tak som si hovorila, že tak to asi nebude a tým exotom vlastne tiež nie. A jediné, čo sa mi nejak páčilo, akože bola ortopédia, ináč paradoxne. Prihlásila som sa na nejakú stáž ešte počas školy a pozerala som sa do kníh a čítala som si, tak som si uvedomila, že veľmi ma to akože nebaví, že čítam si to, ale akože zaspávam pri tom, alebo takto, že to nie je akože také nejaké zaujímavé. No, myslíš a potom... tú neurológiu? Nie, ortopédiu. Áno. No a ako som sa dostala k neurológii? No už sa blížili tie štátnicové roky, čiže nejaký 5., 6. A ja som si tak povedala, že vlastne aj z neurológie budeme mať otázky na štátnice, že trebalo by sa niečo naučiť. A začala som si čítať tie vypracované otázky, čo sme mali. A som, že vlastne, že čo to je, že ja tomu nerozumiem. Tak som si začala hľadať niečo na internete a našla som si Australia Sydney mala akože univerzita, mala taký kurz, ktorý trval niekoľko týždňov. Bol to online a pre študentov tam bola polovičná cena. Tak som si to zaplatila, to bol celý kurz vlastne venovaný neurológii a vtedy som si povedala, že to je že proste brutálna vec, že som si povedala, že akože fakt, že toto je super, že toto ma baví a začala som si o tom čítať, študovať a tak a už išli štáže po škole, takže už to išlo týmto smerom, ale jednoducho vlastne štátnice ma dovedli k tejto neurológii. Super. Ja som raz bola na kongrese a bol tam kolega Aleš Tomek, výborný diplomate z neurológie a on mal celodenný ako taký akože neurologický vstup a ja som jak som sa snažila počúvať tie sympatiky, parasympatiky a neviem čo všetko a prvom, že hovorí, že keby mi to niekto v tej škole jednoducho vysvetlil, lebo podľa mňa to nie je zložité, len ty keď vlastne akože máš pocit, aké by si varila lektvár zo žabieho oka, že to tak znie, tak proste fakt, akože išlo to mimo mňa, preto som ja vždy hovorím, že áno, akože, ja potrebujem dobrých kamarátov. Akože neuro je super v tomto, len sa musí dobre vysvetliť. Jednoducho fakt, akože tam je dôležité pochopiť tie cesty a ako to je celkom jednoduché, ako ten mozog funguje a ako všetky cesty sú poprepájané. Treba tomu proste pochopiť a následne. Samozrejme, nehovorím, že viem všetko, to ešte mi chýba veľmi veľa rokov na to, aby som, aj tak nebudem vedieť všetko, ale akože chýba mi ešte veľa rokov do toho. Vieš toho dosť. Ale... Preto tu sedíš.
Snažím sa. Ale akože neuro je super. Netreba sa toho báť, aj keď nás počúvajú nejakí študenti. Áno, alebo čerství absolventi. Netreba sa toho báť, lebo neuro je úžasná vec. Takže choďte do toho. Evka by mohla byť mentor. Keď nie, tak choďte ku nám na kliniku. Ja vás to naučím. To je super. Tak to má byť, že sa dozvedia aj tí, ktorí majú ambíciu študovať a nebyť v úvodzovkách len ortopéd, ale aj neurolog. A čo s tým všetko má jazvečík? Lebo toto je také, že ideme chrbtičiari, nie? Téma dnešnej časti. Folklórna skupina chrbtičiarik. Áno. Tak už len to, že je dlhý, no už len to. My sme mali jazvečíka. Áno. Volali sme ho Salamka. Pomeránia na jazvečík. Jazvečík skôr, ale on bol najmodrejší pes na svete. Bavili sa, že ideme k babke a on prešiel cez cestu, išiel k babke, chvostom zaklopal na dvere. Strašne múdry pes, ale druhej babke na dvore sliepky išli všetky. Ale nemal problém s chrbticou, lebo som mu dával jednu korčulu kolieskovú na stred. Respektíve bol tak nízky, že v pohode. A oni môžu mať také kolieska, no? Akože nie, moja kamoška mi aká dobrá, keď som tu išla, že hlavne nehejti jazvečíkov. A francúzských buldočkov. Ale nie, akože ja jazvečíkov milujem. Tie ich povahy sú podľa mňa dokonalé a úžasné. Akože sama, keby som nevedela tie problémy, ktoré majú, tak by som si jazvečíka kúpila. Áno, fakt, akože tie povahy sú super, skvelé. Takže to zase nemôžem povedať ani nič, ale jednoducho majú nejaké ochorenia, ktoré sú pomerne časté. Sú proste etalónom platničiek a platničkových problémov. Ako lepšie vysvetliť problém s platničkami a s chrbticou? Hádam, to nebudeme robiť na Yorkshireovi, keď máme akože harmoniku a autobus a zrazu je to jasné. Hej, no a ja by som trošku len chcela pripomenúť našim poslucháčom, že my si teraz akože ideme teraz druhý celok, to znamená, že sme už pri chrbticiach a koho zaujímajú, že hlava, záchvaty, rôzne kognitívne poruchy a takéto veci, lebo to sme hovorili v prvom diele a bolo to fakt super, tak choďte si to vypočuť. A to som vlastne hovorila na začiatku, ale ešte raz to hovorím a že pokračujeme. Dobre, takže jazvečík, no čo o nich? Tak akože je zaradený medzi chondrodystrofické plemená, aby som to tak vysvetlila. Tak to si vysvetlila. Nie, ja to idem rozobrať, dobre? Poďte si vypočuť tretiu časť. Nie, sú to proste plemená ako francúzsky buldoček, cocker spaniel, beagle, basset a tak ďalej. Je ich tam báru, môžete si to vygoogliť. Všetky, čo sa mi páčili. No? Všetky dlhé. A preto mám špíca. No, takže sú to tieto plemená. No, a čo majú také charakteristické, ako som spávala, sú to chondrodystrofické. Prečo sa tento zložitý názov vôbec používa? Tak sú to plemená, ktoré majú určitú degeneráciu chrupaviek, ktorá začína. Väčšinou u jazvečíkov to začína po okolo 1 až 2 rokov života, čiže veľmi skoro. Za normálnych okolností by k tejto degenerácii dochádza aj u nás všetkých, ale väčšinou, keď sme starí. Proste. Ale u nich to dochádza už okolo 1-2 rokov života a dochádza k degenerácii platnička, môžeme si ju predstaviť ako nejaký gumenný cukrík. Ja to najlepšie takto, alebo šíška, alebo niečo také mekučké, čo vlastne sa nachádza medzi stavcami a tlmi tie nárazy, keď my chodíme, alebo keď oni bežkajú, takže tlmi tie nárazy. Čo sa u nich stane? Že to je ako keby vonkajšia časť tej šíšky, alebo macika, alebo čo, degeneruje, čiže vyschne. Je tvrdšia a je taká náchylnejšia na to, že praskne. Nevieme to nejako ovplyvniť. Jednoducho je to genetická vec, ktorá sa deje. Čiže toto dojde k tejto degenerácii a keď dojde k nejakému zlému pohybu, skoku, alebo fakt, že sa nejako šmykne ten pes, alebo otočí v klietke, dajme tomu aj, tak môže dojsť k tomu, že tá vrchná časť tej platničky ako keby praskne a ten materiál, ktorý sa nachádza, ktorý tam zvýšil sa, ten taký tekutý, vystriekne do miechy, okolo miechy a vlastne utlačí ju. Tým pádom, že ju utlačí, tak následne spôsobí nejaké deficity, čiže nejaké poruchy pohybu, jednoducho či už od nejakých malých bolestivostí až po nejaké ochrnutie. V minulej časti sme hovorili veľa o MCT oleji. Jeden predajca sa ozval, Dušan, a on robí aj kolagén. Nedá sa to vyriešiť kolagénom? Že... Nedá. Fakt? Nie. Na toto sa robilo strašne veľa výskumov, či tam či kolagén nepomôže, či chondroprotektíva nepomôžu, či niečo, ale jednoducho do tej chrbtice a do tých platniček sa proste nič nedostane. Takže... Ja teraz mám len takú vec, že ak si spomenula, že tá tekutina tlačí na tú miechu, 100% to nejak voláte, čo si nezapamätám.
Extrúzia. Ja som to vedel. A ich je veľa týchto názvov. Extrúzia. To ja... Hansen 1. Takže je ich strašne veľa, ale v laickom povedaní extrúzia to je niečo proste, čo... Úplne, každý laic pozná slovo extrúzia. Tak ja neviem. Explózia, extrúzia. No vidíš, ako si našiel si pomôcku, ako si to zapamätať. Presne tak. Lebo áno, existujú aj tzv. Protrúzie. To je vlastne, že sa tá platnička, ktorá je tvrdšia, iba povysunie. Čiže nepraskne, to tekuté jadro sa nevystrelí do mechy, ale jednoducho sa iba troška povysunie. To je väčšinou tých väčších plemien. Ako to zistím a čo robiť? No, zistím to tak, že psík v takom miernejšom prípade začne byť iba bolestivý. Čiže to znamená, že odmieta skákať, odmieta proste chodiť, často si sadá, často sa napríklad obzerá za zadkom, že niečo tam je. To je ten ľahší prípad. Ten ťažší prípad je, že vlastne prídeme na to, že ten psík ťahá nohy. Jednoducho to je už ten horší prípad, ktorý vidíme a to už je samozrejme vidia aj majitelia okamžite. Ale samozrejme väčšinou tento proces nezačne úplne hneď. Akože sú niektoré prípady, ktoré začali že hneď, že proste niečo sa stalo hneď, ale väčšinou to začína do bolestivosťou. Čiže keď si to majiteľ všimne skoro, že ten pes je bolestivý a podchytí to dobre, tak je to super. No, lebo zas majiteľ, sledujem psíka, existuje nejaký čas, odkedy si to všimnem, idem k lekárovi, odkedy si to všimnem, idem na operáciu, alebo liekmi, alebo ako uľaviť psíkovi. Jasné. Tam je hrozná bolestivosť však. Áno, akože je to silná bolestivosť, tak asi tak, keď sekne človeka, jednoducho to bolí. To boli, to si... Platničky sú platničky. Áno, platničky bolia. Takže nie úplne platničky, ale áno, v okolí platničkov sú nervy, aby sme boli presnejší. Nejde to vysvetliť. Takže čo sa týka toho... záleží ako. Pokiaľ má psík iba bolestivosť chrbta, nemá nejaké deficity, čiže neťahá tie nožky, môžeme mu dať nejaké lieky od bolesti, ktoré nám zase by mal dať veterinár a môžeme mu dať kľudový režim. To znamená, že ho zavrieme do nejakej časti, či už kúpeľka, alebo klietka, alebo niečo, kde sa nemôže veľmi veľa hýbať, veľa skákať, veľa niečoho. Čiže jednoducho a hlavne zabezpečiť, aby mal nešmyklavý povrch, aby sa nešmykol. Toto je ako keby taká prvá pomoc pri tom, keď niečo také zazrieme. Horšie je už, keď vidíme, že ten psík má deficity, to znamená, že šúcha tie nožky alebo ťahá tie nožky v horšom prípade, vtedy už je potrebné za mňa ísť k veterinárovi a konkrétne už potom k nám, nejakým neurologom, lebo to už potrebujeme konať. Jednoducho tam je interval veľmi rýchly, keď ten psík začne ťahať nohy a my sa hlavne pozrieme na to, či má citlivosť v tých labkách alebo nie. Toto trošku môžeš rozvinúť, to je veľmi zaujímavé. To znamená, že citlivosť, že keď stlačím tie labky, nie, že stlačím, že akože niečo, nemôže iba prisunúť tú nožku, to nie je citlivosť, to je reflex. Keď ja stlačím tú lapu, či už nejakými klieštikmi alebo niečím, ten psík si musí uvedomiť tú bolestivú reakciu, musí tam byť zásah mozgu ako takého, ktorý reaguje na bolestivosť a ten psík sa musí otočiť a či už skriknúť, zakňučať alebo proste zareagovať na to. Vtedy vieme, že ten psík má citlivosť a tým pádom má lepšiu prognózu. Pokiaľ ten psík citlivosť nemá, že ťahá tie nožky a nereaguje nám na tieto stimuli, tak tá prognóza je troška horšia aj s tou nejakou operáciou prípadnou. Čiže... OK, čiže operácia, rehabilitáciu sme mali, fyzio, to je jasné. To na to veľmi nadväzuje. Mňa teraz akože, čo všetko môžem urobiť, aby som vás nevidel dve? Voláme to prevencia, hej, nejako. Ty veľmi nič. Znížiť riziko problémov nejakých. No, ako prevencia by som asi dala učiť od malička psíkov, aby predovšetkým, keď máte plemená, ako je jazvečík, francúzsky buldoček, aby chodili na gauče a na posteľ, keď už chodia, nech k tomu použijú nejaké rampy, alebo schodíky, alebo niečo. Alebo nejaký medzischod. Alebo medzischod. Najlepšie ich naučiť ich, že nech tam nechodia vôbec. Za mňa, akože toto je asi najlepší spôsob, ale keď už, tak toto. Ďalej asi, keď už ich naučili chodiť na tú posteľ a na ten gauč, je fajn, keď asi nie sú doma, aby boli v nejakom ohradenom priestore alebo aspoň klietke, lebo neviete, čo robí ten pes, keď je proste sám doma. Môže vám proste vyskočiť na gauč a neísť po tých schodíkoch a jednoducho môže sa niečo stať. Čiže za mňa je fajn učiť psíka na klietku, ale veľa ľudí to nechce, takže ja to rešpektujem, tak aspoň nejakú ohradku alebo aspoň nejakú kameru, aby ste vedeli, že čo ten psík doma robí. Čiže to je asi taká prvá vec. A druhá vec je, vymenila by som obojok za postroj. Čo sa týka toho, keď potiahnete psíka na obojku,
tak ten tlak je v krčnej časti a aj na krku máme platničky, takže je tam ten tlak väčší a iba na určitú lokalizovanú časť chrbtice. Keď dáte postroj, tak ten tlak sa pekne rozloží na tú celú chrbticu, takže čo sa týka toho, je to v rámci toho super. To sme mali tiež, vlastne Ľudská vysvetľovala počas, ak sme mali podcast o fyzioterapii, tak tam vysvetľovala, aké postroje sú vhodné, takže šup, môžete si vypočuť. Áno, presne to, ja to neviem. Veľa ľudí sa ma pýta, že aké postroje, tak ja ich vtedy posiem za Ľudskou. Jaký sme premostení všetci krásne. Takže áno, Ľudská pozdravujeme. Potom je ešte ďalšia vec a to je, že neodmietnem, keď na mňa smutne pozerá mu dať papať a zrazu je z toho klobáska. Jasné, no. To je veľký problém. Áno. Čiže samozrejme držať štíhlú líniu. Proste čím viac tá chrbtica, či už aj tie kĺby nosia, tak tým horšie to je. Čiže štíhlú líniu, dávať psíkovi podľa množstva, podľa koľko vážia, nedávať im, že jednoducho. Ale zase treba si dávať pozor, že keď máte obezného psa a váži 30 kg a mal by, ja neviem, 20 kg, tak mu nedáme krvnú dávku podľa tých 30 kg, ale už mu dáme nižšiu krvnú dávku podľa toho, aby schudol. Čiže zase na toto si treba dať pozor, ale určite držať štíhlu postavu, no. No, alebo keď je denná dávka pamlsok u iných, je? Áno, pamlsky. A mňa teraz zaujíma, však stretávame sa s tým pomerne často na veteríne, že ak teda majiteľ volá a no, že môj pes ťahá nohy, alebo teda je väčšinou povie ochrnutý, lebo však je to také, že proste zrazu tie nožky vypovedajú, alebo tak. Ale viete, ešte teraz som v robote a zajtra ešte to a teraz ako rýchlo to treba riešiť, hej? Že aké je to veľmi akutné? No ono to záleží podľa toho, či vážne ťahá, alebo ich neťahá. Lebo koľkokrát sa nám stalo, že volajú s tým, že ťahá nohy, ale tá, pes akože presne, ten pes vie chodiť, takže pokiaľ už fakt, že ťahá, že jednoducho fakt tam už nevidíme nejaký pohyb nožkou, tak vtedy to už je akutné. To treba riešiť do 24 až 48 hodín. Vtedy je najlepšia prognóza pri operačnej ceste. To je vlastne už časť, kedy nám prídu pacienti, ktorých už musíme operovať. Sú percentá, ale je ich fakt malinké, nejaké 3-4% psíkov by to zvládli aj bez toho, aby sme operovali, že dali iba lieky a kľudový režim, ale tie percentá sú fakt nízke. Takže je potrebné to zoperovať a vyriešiť čo najskôr. Ale ani to nedáva sa samozrejme 100% prognózu, takže... Jasné. No, to boli platničky, ale existuje ešte ďalšie niečo, lebo zjednodušil som platničky a povedala si, že vlastne sú to nervy, lebo tam tu bola tá exkurzia. No lebo vieš, niekedy prídu, že ochrnul mi pes a... Extrúzia. Že proste, že nemusí byť každé ochrnutie len platničková sranda. Áno, to sa bavíme o ochorení s veľmi komplikovaným názvom. Ja viem. Poď. Polyradiculoneuritis. To už je zápal, skúsiba. Polyradiculoneuropatia. Správne, akože mne samej naučiť sa ten názov bol hrozný. A to sa učí na slizolíne, alebo... My to laicky voláme Polina. Polina, okej. Takže... Mňa občas tak volajú. Takže laický názov je Polina. To som Poláčková, vieš. Áno. Volajú ma Polina. Je to ochorenie periférnych nervov. To nemá nič spoločné s mozgom ani s miechou. Je to tak veľmi laicky povedané. Poly to znamená viac a radikulo to znamená nervový koreň. A patia, neuropatia to znamená niečo s nervami. Čiže to je ako keby ochorenie difúzne, čiže po celom tele, čiže viacnásobné ochorenie nervových koreňov. Je to určitá proste slabosť, ktorá u psíkov vidíme. Presne tak sa to prejavuje, ako si hovorila. Dobre, väčšinou to začína na pánových končatinách a postupuje to dopredu, čiže môže nám psík až úplne ochrnieť. My to úplne voláme, že fakt ten psík je ako handrová bábika, ale ten pes je nebolestivý, ten pes proste reaguje na mňa, keď za ním prídem, nič ho neporeaguje. Očka mu behajú. Lebo nič iné nevie. Áno, ale väčšinou už potom samozrejme, keď my si ho vyšetríme, tak už vidíme, že tam je slabosť nervov. To znamená, že keď ja urobím stimul na ten nervový reflex, tak tú odozvu nemám. A neexistuje iné ochorenie, ktoré spôsobuje slabosť celkovú, myslím platničkové ochorenie, ktoré vám spôsobí ochorenie a slabosť nervov aj v hrudných, aj v pánových končatinách. Proste takéto niečo iné neexistuje. Čiže preto my to vieme celkom dobre rozlíšiť. A takým posledným vodítkom je, keď nám prídu majitelia, že sa im zmenil hlas. To je že? Alebo že neštekajú. Áno. Že prestali štekať, no. Áno, ono to je to, že aj vlastne hlasivky majú svoje nervy, čiže a toto ochorenie napadá aj tieto, čiže vlastne tam sa zmení hlas. Je to veľmi zaujímavé ochorenie a my to máme veľmi radi, aspoň ja osobne, lebo väčšinou to má super prognózu. A mala som vlastne
pred pár mesiacmi psíka, ktorý vlastne prišiel a že všetky kliniky už mi povedali len, že Utratiť. eutanázia, že tohto psíka už nedáme dokopy. A ten psík proste s ľudskou pomocou a rehabilitáciami sa jednoducho rozchodil a chodí a je spokojný. A jednoducho trvalo to 3 týždne, ale ten psík je spokojný. Akurát teraz bol na kontrole. Čo sú 3 týždne, hej, napriek celému životu, lebo musím povedať, že toto je ochorenie, ktoré by som povedala malo asi najviac obetí. Takých, že ako kvázi z nevedomosti. Hej? Že ja by som sa opýtala, že koľko fakt, že pred 5 rokmi, alebo možno aj menej, že koľký takí akože dedinskí veterinári skutočne vedeli, čo je polyradiculoneuritis. A prečo je teda Evka až v 47. časti? Majka. Hambím sa. Poďme Nie, ďalej. akože- Spomínala si veľmi dobrú prognózu, čiže je to niečo, čo dáva nádej? Určite. Akože musíme si to rozdeliť troška aj podľa príčiny, dobre? Lebo občas existujú formy, ktoré môžeme rozlišiť. Čiže máme toto ochorenie aj pri nejakých metabolických záchytoch, že napríklad keď má psík nejaký nádor v tele, dajme tomu. Ja, že prečo si mi ich furt posielala na to sono? Lebo najprv si musíme... Ona Polinu, urobíš mi sono a ja že nejakú gutu, keď to je neuro. Najprv si musíme vylúčiť to, lebo vlastne aj paraneoplasticky, to znamená, že ako keby ten nádor odoberá živiny, alebo laicky povedané veľmi, tak aj to vie spôsobiť takúto celkovú slabosť. Takže musíme si vylúčiť to, aby sme... Ďalej si musíme vylúčiť nejaké endokrinologické ochorenie, ktoré by to mohlo spôsobovať. A potom v neposlednej dobe aj nejaké zápalové ochorenie, napríklad Neospora toxoplasma, sú proste parazity, ktoré to môžu spôsobovať. Okay. Čiže vlastne toto si musíme všetko vylúčiť a keď to máme vylúčené, vtedy môžeme povedať, že tá prognoza môže byť dobrá. Lebo čo sa týka toho, väčšinou sa potom jedná o tzv. Zase idiopatickú formu, čiže bez nejakých zjavných príčin, asi autoimunitná reakcia, keďže podľa ľudí vieme, oni majú taktiež svoju takúto chorobu, takže podľa ľudí vieme, že to je autoimunitné, takže sme takto ako keby prevzali od nich. A potom to má super prognózu, lebo dáme rehabilitáciu, proste častú rehabilitáciu niekoľkokrát za týždeň, 2-3 krát, nejaké cvičenie doma, na to máme naše fyzioterapeutky, ktoré ukážu, ako cvičiť doma a väčšinou tie psíky reagujú na to veľmi, veľmi dobre. Čiže väčšinou sa akože krásne rozchodia, chodia. Samozrejme je tam aj percento psíkov, ktoré to nezvládnu, ale je ich fakt málo. To som chcela povedať, že existuje... My sme sa totiž s touto chorobou stretávali pomerne fakt často. Nebol týždeň, kedy by sme nemali takéhoto pacienta. A boli teda aj perakutné formy, to znamená, že skutočne boli pacienti, ktorí že im to zasiahlo v podstate dýchacie nervy. To sú tie horšie prípady, lebo tým pádom, že to zasiahne tú dýchaciu sústavu, tak tie psíky proste majú problém sa nadýchnuť a to väčšinou skončí fatálne. Ale je to fakt malé percento. Nechcem to strašiť, lebo je to fakt malé percento. Takže hlavne treba prísť, urobiť diagnostiku, čo vlastne nespočíva v magnetickej rezonancii, ale spočíva v odbere krvi a vlastne v tomto zobrázkach, čiže sonorengen. Čiže vylúčiť to, čo si povedala, nádory, nejaké vírusy, nejaké baktérie a tak ďalej a potom vieme sa k tomu lepšie postaviť. A musí takýto pes, aj napriek tomu, že teda je úplne, by som si hovorila ako handrová bábika, byť hospitalizovaný, keď napríklad vie prehltať? Nie. On treba oboznámiť majiteľov s tým, že musia na to dávať pozor. Že musia vlastne toho psíka krmiť v sterne, to znamená na hrudi, so zdvihnutou hlavkou, aby nedošlo k nejakému zaduseniu alebo niečomu, aby nevdýchli tú potravu. Ďalej musia sa pravidelne polohovať toho psíka, čiže prevrácať správa dodáva, aby zase nebol na jednom boku, aby nedoznikali nejaké preležaniny. Takže pokiaľ toto všetko zvládnu, tak za mňa nie. Za mňa kľudne môžu ísť domov, čo väčšinou aj chodia domov. Takže väčšinou si ich tam nenechávame, fakt iba v tých akutných formách. Takže... Wow, čo? Je to wow. Ja zase na druhej strane sa teším, lebo tak pozitívne o tom, že vyzerá to na dobrú prognózu toho liečenia, tak som veľmi potešený. Musím povedať, že z tých oboch podcastov som tak vydedukovala, že fakt, že tá neurológia je veda, ktorá išla strašne rýchlo dopredu v tom, že 90% týchto prípadov, o ktorých sme sa rozprávali, či už v prvom alebo v druhom podcaste, by možno pred 10 rokmi končili na 90% kliník eutanáziou, pretože proste, či už z hľadiska toho, že to bolo nemožné operovať niekedy chrbtice a nevedeli sme si to predstaviť, ako proste, alebo psíky na vozíčku a tak podobne,
tak teraz je to, že preto mám z toho veľmi taký presne pozitívny a taký veselý pocit. Áno, tá neurológia nie je vo všeobecnosti negatívny obor. Proste nie je to napríklad onkológia, ktorá je na tom troška horšie. Je to proste, je to celkom pozitívny obor, čiže preto za mňa je to fajn. Takže nestretám sa nejak s veľmi negatívnymi prognozami, ale akože samozrejme sú, no jednoducho, ale nie je ich toľko veľa. Evka hovorila, že nie je neurologička, špecialistka len na psíky, ale že na drobné zvieratá, kam rátame aj mačky. Budeme sa baviť teda aj o mačkách. Budeme sa baviť o mačkách? Môžeme si niečo prebehnúť určite z mačiek. No. Lebo ak mačkári nás počúvali a doteraz zatiaľ ešte ani škrt, tak myslím si, že aspoň čas by mohli dostať. Určite. A Majka to bude mať za úlohu dať ako upútavku, Ja už som dala. aby vedeli, že aj mačky budú. Takže mačkáris. Áno, ja už som dala. Môžete si pozrieť na Instagrame. Už vlastne teraz, keď to pozriete, tak už to asi vlastne nebude. No, ide skôr o to, že spomínala si, Evka, rôzne ochorenia, problémy, ktoré sa dajú riešiť rôznymi spôsobmi. Dá sa to urobiť CTRL-C a CTRL-V na mačky? Určite nie. Proste to, čo platí na psíkov, neplatí na mačky. Tým pádom, že máme teraz čas chrbtice, tak sa budeme venovať im, ale akože určite by som spomenula aj mačky a epilepsia. Majú ju. Je zriedkavejšia, ale majú ju a napríklad mačky super fungujú na medikácii iba raz denne. Vôbec nemusíme medikovať 2-krát denne, čo je pre majiteľ mačiek super, lebo dať do mačky tabletku je úplne katastrofálne a dať ju ešte presne na čas je ešte viac katastrofálne. Takže... Ona zrazu sa stane neviditeľnou. Takže, keď príde čas tabletky. Takže veľmi super, ale samozrejme, čo sa týka chrbtic, tak majú svoje ochorenia, ktoré sa tam vyskytujú. U mačiek je veľmi komplikované to neurologické vyšetrenie ako také, lebo máme niektoré mačky, ktoré nemajú radi dotyk. Takže je ich väčšina. Nie, ale tak nemôžeme ich úplne, akože to neurologické vyšetrenie paradoxne znášajú super, lebo ja im akože vlastne nič nerobím. Ja ich len nechávam sa rozbehnúť po tej miestnosti, najprv si okúkajú tú miestnosť, a potom sa prídu zvedavo pozrieť, ja im zaklipkám po očkách, okolo očiek, potom im zasvietim do očí a maximálne im s nimi pohopkám. Takže oni akože paradoxne to neurovyšetrenie znášajú fakt, že super, lenže veľa vecí neukážu. Proste u mačky to už musí byť fakt veľmi zlé, aby niečo ukázali. Mačka neukáže bolesť. Veľmi dobre vedia skrývať bolesť. My to ani neuvidíme, že ich niečo bolí. Väčšinou akože to povedia majitelia, že no nejaké zvláštne, že nejak sa schováva, skrýva. Nechce skákať. Hej, alebo že niečo také, ale málo kedy nám niečo ukážu. Jednoducho je to... V tomto prípade sa musíme spoliehať na slova majiteľov. Že čo nám majiteľia povedia. Takže je to, alebo ukážu video. Áno. Zase sme pri tom videu. Áno. Takže to. No a mačka ako taká, oni majú, ale v malom percente problém s platničkami. Takže tam je to fakt, že malé percento mačiek. Ako mačka. Áno. Takže malé, ale áno, stretávame sa občas, ale fakt raritka, úplne veľká. Takže oni majú svoje iné ochorenia. Napríklad kardiologické ochorenia, ako je tromboembolizmus, s ktorým sa stretol asi každý veterinár. Jednoducho je to trombus, čiže zrázenina, ktorá upchá niektoré veľké cievy a spôsobí aj to, že najčastejšie zadné končatiny. Presne, áno. že sa nedokrvia, to je zadné končatiny. Čiže vtedy máme typickú prezentáciu, že mačka ťahá nohy a je veľmi, veľmi bolestivá. Väčšinou sú tie nohy studené a väčšinou tá prognóza je horšia. No. Nie som kardiológ, takže nejdem sa o tom baviť, ale z mojej skúsenosti, čo som mačky videla, tak tá prognóza bola horšia. Takže... Áno, lebo väčšinou ja robím vlastne zobrazovanie tých ciev, kde ten trombus vieme nájsť a vieme, že tam tá krv neprúdi úplne dobre, tak väčšinou sa ten trombus práve odtrhne či už nejakých nádorov, ktoré sa vyskytujú na srdci a podobne, takže áno, je to také všelijaké. Jasné. S týmto. Potom tam máme ďalšie ochorenia, ako je napríklad trauma. To je pomerne častá u mačiek a máme také ochorenie, ktoré je veľmi zaujímavé. Je vlastne to akože syndrom zaseknutej mačky v okne. To je veľmi zaujímavé. Proste tým pádom, že máme často okna na vetračky. Inak ja som sa napríklad na tej škole v Švajčiarsku dozvedela, že len niektoré krajiny dokonca majú okná, ktoré sa vyklapajú, že to není bežné, že to je akože kulturálny rozdiel. Američania sú v šoku, keď idú zatvoriť okno a im sa zrazu tá horná časť naklopí. No. Oni nevedia, že čo sa deje, tú tretiu polohu nemajú. Otvor, zatvor, hore.
Takže pre mačkárov v Amerike je to bezvýznamné ochorenie. Áno. Ale napríklad, keď mačka chce ísť von a jednoducho vidí otvorenú vetračku, tak často môže, ako keby sa chce dostať cez von a vtedy vlastne sa ako keby zasekne do tej pravej časti. Čo dojde? Vlastne dojde k nedokrveniu a k nedostatku ako keby živín pre tú nervovú sústavu v tejto časti, predovšetkým v časti panových končatín, ale aj močového mechúra, konečníka a všetkých týchto častí. A potom následne príde mačka s tým, že zase nechodí na panové končatiny a zase rozmýšľaj. Že čo? Nezasekol si sa v okne? Áno, preto je potom dôležité, že aké máte okná, a ako ste ju našli, nemohla skočiť, mohla skočiť. Že my sa o oknách budeme baviť, no. Reklama. Okay. Nemávajte otvorené okná na vetračky. Takže to, no, ale akože väčšinou to má dobrú prognózu. Akože keď už neprídu veľmi, veľmi neskoro, že tam nechajú zaseknúť, ja neviem, pol dňa, tak väčšinou to má dobrú prognózu. Ono to veľmi dobre je viditeľné paradoxne na rentgene. Tam vlastne dochádza k takej ako keby presvetleniu v oblasti brušnej dutiny, takže netreba ísť na magnet väčšinou. Keď máme nejakú anamnézu, máme nejaké takéto z rentgenu potvrdenie, takže netreba ísť na magnet a doprajeme len čas. Proste väčšinou sa to zregeneruje, zase dojde k prekrveniu týchto častí a mačka pomaly začne chodiť pekne. Takže mačky sú v tomto super. Oni prežijú podľa mňa veľmi veľa traum a proste všetky tie veci. Áno, oni akože zrážky za autom taktiež veľmi pekne rozchodia. Takže super pre mačky. Ja nikdy nezabudnem, keď mi bolo povedané, keď som nastúpila na referenčné centrum. My sme tam slúžili pohotovosti a tam ti prišlo barščo. A vždy, že no keď dostaneš neurologickú mačku, tak to je, že to už máš akože vybavenú službu, lebo to je, že čo jej môže byť všetko. Hej, no, tie mačky sú zrádne. Že fakt akože mačka sa zrazu točí, alebo neviem čo, chytá si chvost, alebo máš pocit, že ty kokos, že neurológia, jak to, a ona má blchy napríklad, vieš. No jasné, akože mačky sú v tomto zároveň super, lebo je to úplne, že záhada. Pre nás to je super, lebo ideme riešiť hlavolám, proste je to super. Ale zase na druhú stranu, akože prísť na to, čo tej mačke je. A hlavne neurológia mačiek je obor, ktorý sa stále ešte veľmi vyvíja. O psov toho vieme už veľmi veľa, o mačiek stále ešte nie až tak veľa, takže stále ešte sme v procese nejakom. Takže. No a ja som dávala ešte na Instagram, to bude asi taká posledná teraz, ako samozrejme tento príznak majú aj psi, aj mačky, ale je dosť časté aj u starých mačiek, že sa im takto chvejú očička. Čo to je a prečo to? Prečo to vzniká? Toto si pripravila momentálne. Hej, pripravila som si na teba. Dobre. Dobre, takže to, čo sa mykajú očka, to lebo sa je to volá... pekné video, my to dáme samozrejme, ukážeme to pri propagácii tohto krásneho podcastu. To sa volá nystagmus, čiže sú to chaotické pohyby oka, ktoré nie sú kontrolované. U mačiek to najčastejšie vzniká s poruchou vnútorného ucha. U psov zase niečo iné, ale keď sme pri mačkách, tak mačky majú často infekcie vnútorného alebo stredného ucha. A je to veľmi komplexný problém, ale vysvetlíme to tak, že čo je vestibulárny aparát, asi začneme týmto. Že vestibulárny aparát je to aparát, ktorý sa nachádza v časti vnútorného ucha. Má tam také kanáliky, ktoré sú naplnené tekutinou. My keď dáme hlavu doprava, tieto kanáliky tekutinou sa prelejú doprava a sú tam rôzne nervové zakončenia, ktoré následne vedú signál do mozgu a povedia mi, áno, mám na pravú hlavu, dajú rovno. Čiže dáme ju rovno. Ak sa niečo nachádza v tomto vnútornom uchu, u mačiek predovšetkým často infekcia, čiže zápal vnútorného ucha, tak tieto ako keby chodbičky sú obalené zápalom. A nesprávne sa vyhodnocujú. Jednoducho nevie dojsť do dostatočný impuls do hlavy, čiže preto máme proste mačku alebo psika s hlavičkou nabok, čiže vlastne my to voláme head tilt, ale je to proste veľmi zangličtiné slovo, takže proste hlava nabok. A potom vlastne máme tieto pohyby oka, lebo okrem toho, že ti povedia, že daj hlavu rovno, ti povedia aj daj oči rovno.
Čiže pokiaľ je toto naučené, všetko je veľmi prepojené spolu, takže tie pohyby oka máš tam okamžite. Je to veľmi pekné. Shaky. Áno, je to fakt pekné. A zároveň vlastne nevie ovládať presne tá ataxia, v ktorom sme sa bavili v minulom podcaste, že je to ako opitý stav, takže tá mačka chodí opito, má hlavu na bok, má tieto pohyby oka, čiže taktiež to vyzerá veľmi, veľmi tragicky, ale nie je to veľmi tragické. My už hovoríme, že to je také pekné, lebo fakt akože sú niektoré veci, že prídu ti a povieš si, že áno, že je to, že to vidíš, že proste tá mačka alebo ten pes ti dá najavo tým svojim prejavom, že čo fakt mu je, že je to pre teba ako kvázi pekná diagnóza, lebo mu vieš aj pomôcť. Jasno. Že potom... Akože väčšinou a fakt nechcem škatulizovať, 90% dopadne dobre s týmto vestibulárom. No. A teba viac do podcastu, ty tak pozitívne rozprávaš, že to dopadne dobre, takže je to v poriadku. Fú, ja som taký rád. Lebo treba tých majiteľov podporiť. Áno. Určite. Nie je všetko na... Však preto sme tu, preto to robíme od začiatku. Myslím si, že teraz je na mieste taká tá výzva, že čo by sme možno odkázali majiteľom, jednak aj mačiek, ale aj psíkov, za tieto dve časti. No. Kúpte si iné okná. Ja som chcel dodávať okná plastové na Koloseum, ale nevyšli eurofondy. Tak len také, čo sa dajú otvárať, nie vyklapať. Dobre? Takže napríklad to, ale nie. Za mňa je hlavný tip, všetko nakrúcajte. Proste fakt buďte ako taký kameraman, ktorý nakrúca všetky zvláštne epizódy, ktoré vaše zviera má. Zároveň to možno skončí niekde v našich prezentáciách do budúcna, ale proste natáčajte. Pre nás to je úplne super vidieť to, ako to vyzerá, je to úplne niečo iné, lebo z toho, že mi niekto povie, že pes sa trasie, tak ja neviem, ako sa trasie, neviem, ako dlho, neviem, ako to vyzerá, neviem proste tieto veci, ktoré potrebujem vedieť na to, aby som mu vedela pomôcť. Áno, a my si všímame pri tom trase aj trošku aj iné veci. Áno, čo pri tom trase iné robí. Áno. Napríklad si povedala, že keď má psík záchvat, je veľmi dôležité, ako sa potom cíti. Keď je ten pes, že v podstate, že prebehne tam nejaký krátky záchvat a potom ten pes je úplne normálny, v pohode, funguje, vníma, orientuje sa v priestore, nepomočí sa, že OK. A potom, keď sú tie vážne epilepsie, kedy ten pes sa pomočí, pokadí, prípadne je dosť často mimo chvíľu, tak zase je to iné pre teba, že ťa to nasmeruje. Určite. Takže určite všetko. Natáčajte videá. Nemôžeme pomôcť iba tým, že natočíme video, pretože potom nechávame potom na profíkov. Presne a príďte na neurologické vyšetrenie. Hoci keď máte nejaké proste podozrenie alebo na nejakú konzultáciu, nemusí to byť vyšetrenie. Možno ešte by bolo super povedať, lebo ľudia sa toho boja, čo sa týka financií. Povedz, koľko stojí neurologické vyšetrenie. Dobre, tak neurologické konzultácia bez toho, aby ste priniesli nejakého svojho psa, dajme tomu, že mi ukážete vaše video a že čo to je, tak vychádza 40 nejakých eur. A nejaké neurologické vyšetrenie vychádza okolo nejakých 60 eur. Na to už potrebujem vlastne psíka, ktorého vlastne vyšetrím a následne ako keby sa s vami porozprávam, že ako ďalej, čo môžeme cestu. No a už potom sme pri tých ďalších cenách, bohužiaľ magnetická rezonancia. Jasne. Tá sa pohybuje od tých, podľa váhy, je to od nejakých 450 až 600 eur. Takže... A to už záleží na diagnoze. Jasne. Jasne. Určite sú diagnozy, ktoré nepotrebujeme a vždy sa vieme dohodnúť v rámci toho, vieme dohodnúť, ale vieme sa dohodnúť v rámci toho, či robiť diagnostiku alebo nie, alebo či čakáme, či nečakáme, čo je na čakanie, čo nie je na čakanie. A takže vždy je dôležité nás osloviť a porozprávať sa s nami. Takže vyhľadávajte špecialistov, budú vám vaše psíky a mačičky vďačné. Začnite počúvaním podcastu Veterina Inak, kde sme mali hostku. Áno, Evku Ďurajkovú. Super, veľmi sme poctení a veľmi sa tešíme z toho, ako krásne si nám všetko toto vysvetlila, lebo myslím si, že to je taká ešte neznáme vody je táto neurológia a je to super. Je to super. To je ďalšia rasa, tabula rasa. Áno, si nás vtiahla do toho. Idete si čítať o neurológii? Nie, iba ešte raz vypočuť podcasty s tebou. Milan si začne čítať kognitívne dysfunkcie. Mám ešte niekde ten kurz, čo som sa podľa neho učila na štátnice. Áno. Z Austrálie, áno. Wallaby Way Sydney, ako Nemo. Keď sme v tomto momente, ja som tento podcast počul asi tak 5. alebo 6. krát. Áno. Dobre. Tak lúčime sa s vami, trojica, táto úžasná, ja, Miňo a naša Evka. Ďakujeme. Ďakujem aj ja. Ahojte. Ahojte. Veterina Inak. Podcast, ktorý ťa naučí rozumieť tvojmu chlpatému miláčikovi.